aké sú vaše postoje? Ja hodnotím veľmi pozitívne, pretože mladí ľudia a práve občania mi dali tú otázku, že je veľmi pekné, že môžeme cestovať po Európe, len mnohokrát nemáme za čo. Takže vyšli sme v ústretí mladým ľuďom, aby ak majú záujem spoznávať iné krajiny, iné štáty, aby sadli treba v Košiciach na vlačík, precestovali celú Európu, budú mať len vreckové na jedlo, ktoré by aj doma takto museli minúť a spoznajú možno mnohých ľudí, nadviažú priateľstva, rozhodnú sa možno študovať inde alebo pracovať inde, alebo keď sa budú vrácať, tak povedia, hneď nad naše krásne Slovensko.